Nie každý má možnosť otestovať beauty produkty skôr, ako sa dostanú medzi ľudí. Dievčatá, pripravujeme niečo krásne. Spoločne s Oriflame organizujeme Beauty Lab, kde si môžeš vyskúšať beauty produkty na vlastnej pleti, ochutnať wellness produkty, získať tipy pre zdravie, krásu a životný štýl, stretnúť sa osobne so mnou. Bude to miesto plné inšpirácie, krásy a dobrej energie. Kde? V Žiline, Nitre alebo v Košiciach. Tešiť sa môžeš aj na koleso šťastia, kde môžeš vyhrať zaujímavé produkty. Ja som sa takýchto stretnutí zúčastnila už niekoľko a môžem ti povedať, že vždy na každé sa teším. Vyhrať si na seba 1 hodinku. Ja ti sľubujem, že ju naplníme inšpiráciou, zábavou a novinkami. Táto pozvánka platí pre všetky moje Insta, Facebook, TikTok kamarátky, taktiež ľudí, ktorí sú v mojom týme. Budem sa na vás veľmi tešiť, takže určite mi dajte vedieť, kto sa pridá ku mne.